Vážený pán farár, za takmer štvrťstoročie, čo funguje naše vydavateľstvo, už od nás máte knihy, už od nás máte aj mapy a tentokrát prichádzame s niečím, čo je úplne unikátne, nie je to ani knihou, ani mapou. Vyvinuli sme totižto veľmi jedinečnú spoločenskú hru o Slovensku. Volá sa Slovensko, ako si tu žijeme. Možno sa pýtate, že čo je na tom novinka. Hier o Slovensku predsa existuje mnoho aj dnes. Máte pravdu, je ich možno tucet, ktoré sú už na trhu a dá sa povedať, že všetky sú na veľmi podobnom princípe. Hodíte kockou, pohnete figúrkou, ťaháte nejakú kvízovú kartu a odpovedáte o Dobšinskej ľadovej jaskyni alebo o Kriváni a takýmto spôsobom to funguje a ten, kto má najviac správnych odpovedí, vyhráva. Táto hra je postavená na úplne inom princípe. Touto hrou si plníte svoje vlastné výlety a navštívujete miesta, ktoré chcete navštíviť. Táto hra má aj prvky trošky adrenalínu, kde svojim spoluhráčom posielate do cesty policajné hliadky, aby ich trošku zdržali. A rovnako samozrejme je súčasťou aj kvízové otázky, kde naozaj odpovedáte aj o tej Dobšinskej ľadovej jaskyni, ale nie len o nej. Pretože táto hra sa volá Ako si tu žijeme. Ona sa nevolá Cestujeme po Slovensku alebo Poznávame Slovensko. Neoddeliteľnou súčasťou života na Slovensku už stáročia je aj cirkev. A preto do tej hry priamo zapájame aj jednotlivé farnosti. Ako to celé funguje? Tak poďte sa pozrieť. Vo vnútri máme karty so zaujímavosťami Slovenska, máme tu dokonca lístky na vlak, dokonca aj letenku. Máme tu aj herné peniaze, ktoré sa volajú zážitkáče, lebo táto hra nie je o peniazoch, tá je o zážitkoch. Máme tu plány výletov, itineráre, ktoré si hráči zvolia, čo všetko chcú navštíviť. Máme tu rôzne žetóny a špeciálne kocky a máme tu hrací plán. Hracím plánom je mapa Slovenskej republiky. Ako prvé si umiestním karty na stôl. Mám tu dokonca aj karty s policajtom, pretože u nás policajti radi dávajú pokuty. Karty s plánmi výletov sú rozdelené podľa regiónov a tieto značky súvisia aj s regiónmi, ktoré sú na jednotlivej mape. Karty s atrakciami Slovenska položím sem. Karty s jednotlivými plánmi výletov sú odlíšené jednak značkou a jednak s farbou a k tomu je prislúchajúci aj región v samotnej mape, pretože 8 rôznych značiek a farieb znamená 8 krajov Slovenska. Hrá sa s takýmito figurkami. Na začiatku hry ich umiestním na ľubovoľný Basecamp, informačné centrum a umiestním aj policajtov, pretože každý hráč hrá aj s nejakým svojím policajtom. Princíp hry je taký, že rodinka ide vlastne na výlet, 2 až 4 hráči a buď si zvolia dovolenkový týždeň od štvrtku až do ďalšieho štvrtku, alebo si zvolia predĺžený víkend od štvrtku a skončia v nedeľu, keďže chcú kratšiu hru. Každý deň má samozrejme ráno, obed, večer. Čiže ja začnem ráno, umiestním sem slniečko. Každý deň ráno pred výletom vytiahneme kartu, ktorá platí pre celý deň. Teraz som si vytiahol Noc v múzei. Umiestním to tu. Noc v múzei znamená, že tento deň nebude končiť večerom, ale bude mať 4 kolá, že sa bude hrať aj v noci. Každý hráč si vytiahne na začiatku takéto plány výletov, ktoré chce navštíviť. Takže napríklad tu, keď som na zelenom Trnavskom kraji, tak si tu vytiahnem itinerár, ktorý mi hovorí, ktoré mám hrady navštíviť a vytiahnem si 2. A toto budem chcieť tieto miesta navštíviť. Tu mám Kráľovú, Mohylu, Milana Rastislava, Štefánika, Moravskú cyklotrasu a tak ďalej. Tento hráč si vytiahne zase z týchto čiernych a má navštíviť Kráter Poľany, Lubčiansky hrad, Kráľovú Hoľu a tak ďalej. Takže toto je itinerár výletov toho druhého hráča. No a hráč číslo 1, to znamená ja, hádžem teda kockou. Hodil som 2.
Takže môžem sa pohnúť buď o jedno, alebo o dve. Nemusím sa pohnúť presne o dve, ale aj o jedno alebo dve. A musím sa pohybovať po tých čiarach, ktoré sú určené. A ja vidím, že tu mám vodnú nádrž Kráľovú, takže tu som mal, navštívil som ju a umiestním si takýto žetónik na môj plánik, že som navštívil Kráľovú. Hej. A potom dvojka, mohyla Milana Rastislava Štefánika, tiež ju mám vo svojom itinerári, tak si dám ďalší žetónik, že som ju navštívil. Takto si zbieram tieto karty a keď ju nazbieram, tak dostanem za to 15 zážitkáčov. Vyhráva ten, ktorý má najviac zážitkáčov. A druhou kockou, čo hádžem policajtom. A hodím trojku a čo sa snažím toho policajta čo najďalej dostať od seba, a čo najbližšie ku svojmu súperovi, aby som mu zle urobil. Čiže raz, dva, tri, k tomuto tuto priblížim. Aby som urobil troška napriek. Totižto on, keď skončí na rovnakom poli ako policajt, tak si ťahá túto kartu a môže dostať nejakú pokutu, alebo možno iba dohovor, však aj policajti môžu byť dobrí, aj zlí však. V každom prípade je to taký prvok adrenalínu v tej hre. To isté robí druhý hráč a hádže. Takže ťahal som ja, ťahal môj spoluhráč, posúvame slniečko na obed. To znamená, máme za sebou prvé kolo a po každom kole sa ťahá karta z tejto kôpky. V tejto kôpke sú karty s kvízovými otázkami o rôznych atrakciách na Slovensku. Aj o tej Dobšinskej ľadovej jaskyni, aj o tom Kriváni, ale okrem toho tam nájdete aj otázky o živote na Slovensku. Napríklad si potiahnem si túto otázku a kladiem svojmu fiktívnemu spoluhráčovi otázku. Srdcom farnosti Košúty je kostol svätého Floriána. Koho patrónom je tento svetec a odkiaľ pochádzal? Po A. Hasičov z Rakúska, po B. Murárov z Talianska, po C. Baníkov z Česka. A teraz tento človek sa zamyslí, ten môj spoluhráč, a povie, podľa mňa je to A. Hasičov z Rakúska. Svätý Florián je patrónom hasičov. A ja mu poviem, výborne, ty si to uhádol a možno si to aj vedel. Florián je celkom ľahký. Získavaš 5 zážitkáčov, nech sa páči. A spoluhráč je veľmi šťastný, pretože má tie herné body. Tak a teraz je na rade on. On ťahá otázku a kladie ju mne. Takže ja to takto nevidím. On vidí správnu odpoveď, ja ju nevidím a čítam ju. Čo nevšedné možno pozorovať na veži kostola farnosti Sládkovičovo? Po A. Týči sa na nej veterná ružica z miestneho mlyna. Po B. Okrem kríža sa na nej vypína polmesiac, preto sa kostol považoval za tureckú mešicu. Po C. Vnútri visí zvon, ktorý vraj slúžil ako požiarny alarm. No ja sa teraz zamyslím, lebo netuším, aká je správna odpoveď a poviem mu po A. Veterná ružica. A on mi teda hovorí, nie, mýliš sa. Na kostole farnosti Sládkovičovo je zvláštne to, že naozaj okrem kríža je aj ten polmesiac a ľudia ju naozaj považovali za tureckú mešitu. To je taká zaujímavosť, ale mne táto skutočnosť naozaj utkvie v pamäti. Počas tej hry totižto ľudská pamäť funguje veľmi intenzívne, nasáva ako špongia tieto informácie a takto vyzerá tá hracia karta. Tam je vaša prezentácia, je tam názov farnosti a je tam otázka s odpoveďmi, ktoré sú vtipné, nie sú nezáživné, je to proste formou hry robené. Zase to dám dole a hrá sa ďalej, či už sú to dvaja alebo 4 hráči. Hra je veľmi vysoká emócia a ľudia počas nej sa lepšie učia ako nejakým nudným spôsobom. A takýmto spôsobom zostáva prezentovaná vaša farnosť oveľa lepšie ako v akomkoľvek inom produkte. Jednotliví farári využívajú tieto hry najmä ako darček výnimočným deťom. Je to exkluzívny darček, nerozdávajú to každému, ale keď si to niekto zaslúži, tak táto hra naozaj je exkluzívny a unikátny dar. Som rád, že aj vaša farnosť sa stáva súčasťou tejto hry a že sa bude hrať aj s vami.